Ahojte, tu Giovanni Topaškuľa Čito. Robili sme tu dvere do dvoch prevádzok, kozmetický salón a druhé bude tento barber, čo vám teraz ukazujem. Takže tu máme takéto dvere. Je to model Auri v bielej farbe, ktorá má takúto štruktúru, zlaté kovanie. Toto je na závit, teraz to nejdem odkrúcať. Toto je fabka na gombík. Porobili sme tu soklíky, sme ich vlastne najprv museli odbíjať, potom sme ich museli naspäť lepiť, silikonovať. Všetko sme akrylovali. Tu je toaleta. Tam je ešte kuchynka, WC zámok, zase sme dorábali všetky soklíky, akrylovali, silikonovali, 90-ky dvere, kozmetický salón, odbité soklíky, potom naspäť dopílené, silikonovanie, akrylovanie, ešte robil takú špeciu tuto v kuchynke. Byli vlastne normálne také diery od omietkárov, čo úplne bežne to takto nedávajú. Som to celé zaakryloval, som to pretrel, vôbec to nie je vidieť, že roboty tu bolo dosť, 4 dverí, strávili sme tu prakticky celý deň.